Po tej konštrukcii. Počkaj, ak to je 71% není prihlásených na odber? Takže chod to tam teraz pacnúť a daj tam ešte aj zvonček a všetky upozornená. Ja sa šmíkam, kamo. Ako vieš to, dáva sa mi adrenalín trošku. Hej, dám storku. Už tam som za chvíľku. A tu sa nedá už ísť vyššie. Takže začíname novú misiu. No. A 6 mi taký tam maličký klemp. Bytovky. Lešenie.
Myslíš? Tamto schodisko, tam sa dá dostať na strechu. Čak môžeme ísť aj tam teraz a stíhame. Ja sa bojím ísť dole, kámo. Ten stopik bol sketchy. A pozrieme sa dole. Je tam typek. Za nami. Ale už išiel preč. Už išiel preč, boli za nami typci proste. Tam. Dobre, poď na to. Dávaj, poď. Poď to si to znal, všade. Je tam bus. Daješ tu? Poď. No. Jau. Au. Ja som si jebol hlavu. A dávaj pozor, sú tu bytovky, ticho buď. Sú tu bytovky. Čo robíš? Krása. Však pohoda, kámo, pohoda. Však sme úplne rýchlo hore. No je, za minútu sme tu vyleželi, ty kokos. Asi hej. A čo teraz, skočíme?
Aha. A kde je Tesco Briganik? Tesco Briganik. Slovenská hlavná mezera. Aha. Yes. No ten komín sa dostať, ty kúkos. Čo je toto? Tam je nejaká miestnosť, kamo. Ideme to upraviť a ideme potom dole. Nič. Strecha. Lebo to je najvyššie. Ja viem. Ja som bol pri Eurovej, kámo. Možno. Nie, tam nie. To už nebude vidieť, že sú pracovníci. To asi ne. To sa celé kýbe inak. Ale halus, ne? Počkaj. Teraz kadeľ sme boli? Zacikaďal. No však ja som povedal. Však kľud. Poď. Neviem, či sa mi všimli. Poď. Ticho. Давай. Jo. Moja hlava. Drž. Kamo. Ideme hore. No. Už sme tam za chvíľku. Ne, tady to určitě ne. Jo, ale moje noha, vieš, do piče. Dúfam. Neviem, uvidím. Hej? To je sanitka, ti hovorím. Však... Áno.
Ja nebalancujem. Som pozerám. Ja nie som žiadny parkourista. Nie, my sme všetci profesionáli, vieš jak. Tomu ver, lebo je to super. Natoč si to hlavne. Prečo si mi nechal? Však ale zatvára sa tačka, kámo. A chod len po tomto, po tých tyčkách, jak keby. Dá sa to? Natočím. Kámo, ten typek sa na nás pozrel. Poď, poď, poď. Jau, ty kokot.